Bosk je jazyk lásky. Boskom sa hovorí všetko, čo sa slovami vysloviť nemôže. Boskom sa dá povedať veľa. Má nesmiernu moc. Je to rozprávanie, pri ktorom síce používame ústa, no nevychádzajú z nich žiadne slová. Je to rozprávanie dvoch, ktorí v jednoduchej harmónii dvoch tiel tvoria jednu dokonalú bytosť. Pery za nás povedia to, čo sami nedokážeme vyjadriť. Aj keď nie je jasné, kedy a kde boskávanie začalo, definitívne sme radi, že existuje. Boskávanie totiž nie je len príjemné, ale aj zdravé. Bosk uvoľňuje hormóny a endorfíny, ktoré znižujú stres, pomáha sa vyliečiť z depresie, znižuje krvný tlak, spôsobuje, že sa cítime mladší. Bosk spaľuje kalórie a vášnivé boskávanie vďaka zvýšenej produkcii slín dokonca zabraňuje vzniku zubného kazu. Po psychologickej stránke, keďže boskávanie v nás vyvoláva pocit, že sme milovaní a chcení, je nesmierne dôležité. Ak to nestačí, zo pár faktov navyše. Podľa istej štúdie sa dokázalo, že ľudia, ktorí sa každé ráno pred odchodom do práce lúčia boskom so svojím partnerom, žijú o 5 rokov dlhšie. Majú menej automobilových nehôd na ceste do práce. Vynechávajú menej pracovných dní kvôli chorobám a zarábajú viac. Čo k tomu viac dodať? Snaď len jedno. Boskávajte sa. Boskávajte sa viac a častejšie. Významom bosku, milostným dotykom a ich vplyvu na ľudský organizmus sa venujú celé vedecké týmy. Vedúci jedného z nich, profesor Banghofer z Rakúska, zostavil celé desatoro dokonalého bosku. Rovnako ako milostný akt, aj bosk vyžaduje predohru. Môže byť vo forme draždivého rozhovoru, alebo stačí lihvodka partnerke. Po bosku musia v danej chvíli túžiť obaja, pretože bez magickej príťažlivosti to nebude ono. Pri bosku sa majú partneri objať, pretože dotyk rúk podporuje intenzitu bosku. Bosk bude oveľa pôsobivejší, ak si budú partneri hladkať tvár, líca alebo vlasy. Musí trvať najmenej jednu minútu, pretože pri kratšom trvaní nebude mať organizmus čas na uvoľnenie hormónov šťastia, endorfínov. Lekári odporúčajú ako ideálnu dĺžku bosku 3 minúty. Nedajte sa zastrašiť názorom, že vlhký bosk je síce krásny, ale nezdravý. Jeho protistresový účinok zneutralizuje nepriateľské mikroorganizmy v slinách a dokonca tak chráni naše ďasná pred paradentózou. Musí dojsť k kontaktu jazykov, pretože iba tak sa odovzdávajú intenzívne povely mozgovým centrám. Nie je dobre mať pri bosku pevné zatvorené oči. Stretnutie pohľadov, hoci krátke, vyvoláva mimoriadnu atmosféru a milostné napätie. Po skončení bosku treba ešte chvíľu zotrvať v nežnom objatí, ktoré predlžuje pocit intenzity a je akousi sladkou bodkou. Letné priateľské bosky na líce, napríklad pri rôznych večierkoch, nepôsobia rozkoš ani skalným erotomanom. V Guinnessovej knihe rekord zaznamenaný je najdlhší bosk na svete. Rekord získal zamilovaný párik z New Jerseya v amerických štátoch. Boskávali sa 30 hodín, 59 minút a 27 sekúnd, bez prestania, bez stravy a odchodu do toaletu. Boskom ďakujem. Boskom trpím. Boskom sa radujem. Boskom smútim. Boskom milujem. Boskom nenávidím a túžim. Preto nezabudnite a nešetrite boskami. Rozdávajte ich vždy
a všade, kde si myslíte, že patria. Ak to s Boskom myslíte úprimne a od srdca, tak ten pocit, že ste Boskom niekoho urobili šťastným, vám to určite vynahradí.